Ahojte kryptonačenci. Som nadšený, že vám môžem predstaviť skvelú obchodnú platformu, ktorá nedávno spôsobila veľký rozruch. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby ste neprišli o žiadne z mojich budúcich kryptoaktualizácií. Poďme na to. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami nie je jednoduché. Trhy sú neustále aktívne, množstvo mincí je obrovské a držať krok je náročné, hlavne pre začiatočníkov. Ale našiel som pre vás ideálne riešenie. Tento AI obchodný asistent je skutočným zlomovým bodom. Je to ako mať osobného kryptoporadcu, ktorý vám pomáha zlepšiť stratégie a získať cenné poznatky. Najlepšie na tom je, že začať môžete ihneď. Platforma ponúka 300 bezplatných miest na registráciu, ale rýchlo sa míňajú. Oficiálny odkaz nájdete v popise nižšie. Zabezpečte si miesto teraz a zostaňte s nami pre ďalšie úžasné funkcie. Čo robí túto AI platformu takou výnimočnou? Je extrémne užívateľsky prívetivá s inteligentným webovým rozhraním, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení. Ale vzhľad nie je všetko. Bot využíva pokročilé AI algoritmy na analýzu trhov, sledovanie trendov a poskytovanie detailných analýz na optimalizáciu vášho obchodovania. Prispôsobí sa vašej úrovni vedomostí, či ste nováčik alebo expert. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a môžete si ich otestovať bez rizika v demo režime, než prejdete na reálne obchodovanie. Podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a zbožňujete, ako Bitcoin, Ethereum, Ripple, čokoľvek si len pomyslíte. Registrácia účtu je hračka. Navštívte webovú stránku, vyplňte svoje údaje, trvá to len 2 minúty. Vložte aspoň 250 € na svoj účet a ste pripravení začať. Bez poplatkov za vklad alebo výber, úplná kontrola nad vašimi financiami, špičkové šifrovanie a flexibilné možnosti platby, či už debet, kredit alebo krypto, je to na vás. Tu je priateľské varovanie. Ako pri každom populárnom nástroji, podvodníci vytvárajú falošné kópie, aby vás oklamali a pripravili o peniaze. Nedajte sa oklamať. Jediným pravým zdrojom je oficiálna webová stránka a ten odkaz vám dávam do popisu. Použite len ten odkaz. Keď ste pripravení, nastavte botovi úroveň asistencie a nechajte ho pracovať svoju mágiu, analyzovať trhy a vykonávať obchody, aby ste dosiahli skutočnú výhodu. Táto platforma je veľkým prínosom pre každého, od začiatočníkov po skúsených profesionálov. Tak čo, ste pripravení na skutočné zisky? Kliknite na odkaz v popise a začnite obchodovať hneď teraz. Napíšte komentár, ak máte otázky, dajte like a tešte sa na tie skvelé zisky, ktoré prídu. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa v ďalšom videu. Zostaňte naladení, majte sa.